V našom meste bolo zachytených celkovo 8 prípadov infekčného ochorenia hepatitidy typu A, čiže žltačka, alebo aj ľudovo nazvané choroba špinavých rúk. Bezprostredne po oznámení výskytu som spolu s dotknutými organizáciami mesta komunikoval s regionálnym úradom verejného zdravotníctva a naďalej s ním spolupracujeme. Regionálny úrad verejného zdravotníctva vydal vyhlášku, na ktorou sa nariadujú opatrenia pri ohrození verejného zdravia na predchádzanie vzniku prenosného ochorenia vírusu hepatitidy typu A. Školy a materské školy, v ktorých sa výskyt potvrdil, postupujú v súlade s vyhláškou a zároveň informovali rodičov detí o ďalšom postupe a prijatých opatreniach. Dôležitými krokmi na zamedzenie šírenia infekčného ochorenia je zvýšená dezinfekcia priestorov, zvýšená osobná hygiena a samozrejme zaočkovanie. Dovolím si preto požiadať rodičov, deti v dotknutých školách, aby z dôvodu zamedzenia šíreniu nákazy u svojich obvodných lekárov postúpili vlastne očkovanie proti hepatitide. Dovolím si vás zároveň, vážení spoluobčania, poprosiť o pokoj a zodpovednosť.